Ahojte bajkeri a bajkerky, vítajte pri našom vlogu z otváračky bikeparku Kalnica. Dúfam, že si to užijete tak, ako sme si to užili my. Boha Maroš! Aha! Mešuge! Arško? No? Kde šredíme dneska? V Kalnici. Hej, a pojeme bomby? Áno. Ale nemôže sa nám nič stať. Dobre. A nebojíš sa? Nie. Ja mám trošku strach. Čaute kamaráti! Veľkou novinkou v Kalnici sú easy loopy. Drž si to! Maroško sa ich bál, lebo ho na drozdové v kuse vypínali. No čo? No čo, Maroši? Aspoň, že mám také svaly. A moc si to držal? Nie. Mne to vypadávalo, ja som si to chcel napraviť. A ja som to musel potom takto držať. Pesničku? Piesničku. Ja, v pohode, jo sa pýtaj, však on už je veľký. Počul som, že chcel pesničku. A ja som počul pesničku. Ja, že je nejaký Poliak. Dole sa stretneme. Maroško, ak sa nenahneváš, že ja pán Benduro nebudem chodiť. Prečo? No lebo za prvé mám strašne vysoko sedadlo a za druhé to ako keby som šiel loďou do rieky. To bolo na schvál? Ty frájo. To není dobrý nápad. Maroš, ty sa neopieraš do tých klopeniek. Hehe. Neviem, dúfam, že nespadli. Tam vy vychodíte tadiaľ či tadiaľ? Ja idem tadiaľ. Môžeme? No však poď. Kokos to kope. To som tam nečakal. Dosť to kope, že? To je fronta. No tak poď. Ideme sami. Toto som si ja netrúfol. Ideme? No jasné. No toto ma baví viac ako to. Opa! Ježiš, prepál. Opa! Maroško, nepozeral si sa pred seba, šefe. Ideme ďalej. A bacha, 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 aby nekopali.
Ideme vonku. To čo bolo? Som trénoval. A nič ťa neboli? Nie. Chvála Bohu, lebo to vyzeralo dosť divoko. Dobrá jazda teraz toto ma baví viac ako ten pump. Hej, poďme sa na jesť. No poďme. Ideme teraz jesť, či ideme hore? Jesť. Dobre. Ja poviem prepal. A to dám aj ja. To dám aj ja, sorry. Tak čo, ideme do auta? Po pár jazdách sme tak dali pauzu, najedli sme sa, oddychli sme si a začali sme jazdiť s Lukášom Papalom. No zaber trošku. To nemáme šancu. Hneď prvú jazdu si chalani vymysleli, že sa skúsia zosynchronizovať a dajú si spoločný prejazd. My na Ere a Lukáš na Big Vite. No vidíš, to nemáme šancu. To my sme mali skôr. Plán bol, že nám mal Lukáš preletieť ponad hlavu cez Bowner. Hej! Neviem, nestíhal som ho sledovať, teba si sledujem. Bože, Macron! Dávame pauzu, či ideme hneď? No, dobre? Ježiš! Tu nás zase blbnem. Toto si ja nedávam. Zastaň a môžem si to ísť natočiť. Ale vyšlo to na tom Bowmeri. Medzi vami som bol. Vyšlo to, že ja som sa nestihal obzerať, lebo sa pozerám strašne na ňo, aby som stihal. Vás a toto Maroško. Takže... Maroško, fakt sa cítiš? Áno, už Hej, som to robil. už si to robil, ale ja sa bojím. A zaber, dobre? A preži to, prosím ťa. Boha. Tak tuto asi čakáme pred ním. Teda tam stojíme, či idete hned. Chceme ísť rovno do ňoho, alebo si to ideme obzrieť? Rovno do neho. Je trošku iný, no. Jak... Ideš prvý? No, môžem. Poď pred nami radšej. Ako to robíte, ja neviem. Tu. Musíš trošku skočiť, šefe. Žiješ? Toto tu nemuseli dávať. Čo? Dobre. Ten Stefan je malý. Áno. No ja som nemal rýchlosť za tebou, vieš? Ja ideš si ho aj skočiť znova? Hej, to som strašne setol. Je to malé. Dobre. Ježiš, to je blázon. Maroš, moc si sekol? Tu na takto v pohode. Ale on tam strašne skoro odbočil úplne doľava, skočil na tú rovinu. Nehaj Lukáša radšej prvého, lebo tu na to fakt nepoznáme, šefko. Ja to poznám trocha. Boha, Maroš! Maroško! Toto není trať pre mňa. Je to také viac technické, ale... Šli sme to prvý raz. Na oči. To do čoho si sa pustil? Som skoro posral, šefe. Toto ja už nevládzem jazdiť za tebou, ja normálne... On išiel rovno, on sa tam nepustil do tých klopeniek, on si to tam gepoval a ja iba za ním, že ja do toho nejdem. A on išiel rovno No, cez ne? no, a za ním, že ja nejdem za ním, lebo on tam náhodou drbne, Áno. hej, že to... Prejde rovno. Ty koky. A ty si nepočul, že som ťa kričal, aby si zastal a ďalej si to šiel ako? Ďalej si skákal tiež? No, nie. Cítil si, že si sa skoro zabil. Dobre, ja mám pocit, že dneska prídeme domov, ukážem mamine video a kalnicu budeme mať zakázanú. Nie. Nie, neboj.
Neukážem jej video. No poďme. Pokračujeme? Fakt? Ja. Ale dobre som dával tú spinu. Hej? Dával spinu. Dávaš, jasné. No nie. Dávam sa do kondora. To až tak? Čo? Takto som. Takto som. Aha. Takto. A potom sa prekopnem. Môžem? A fakt chceš ísť? Hej. Nejdeme už sa najesť? Nie. No tak poď. Podľa mňa tam ho tá kompresia tak stlačí. A brab! Ako sa to robí, nevieš? A to aj brzdíš? Tak nebrzdí, keď brapuješ. Á, tento má... Opa! Hej! Teraz nám skákali ponad hlavy. Tu som sa bál ísť za tebou. Aha! Mešuge! Ja som teraz bol sústredený na teba, skoro som to nepotiahol. Opa! A kde som ja šiel? Jaj. Ja som to nedal. To sa ako aha, do transferu. Prepáč, ja som sa pomýlil. Hej, bola fest pekná, len som si ju nenatočil. Ale Braško, ja mám pocit, že ťa moc žuje v tej kompresii, že tam chytáš sedadielko. Bude sa snažiť nechytať. Ale skús sa radšej tu rozbehnúť a tam sa odraziť, dobre? Že predtým som mal z toho lepší pocit. Teraz 2 razy po sebe ťa zožulo. No, ale už sa mi to nepáči, šefe. Môžem ísť za ním? Popo! Ale to už bolo také, že ťa dozaj zavialo do strany, nie? Nie, mňa vždy zavieje. Hej? Kuba je 5. Yes! Dávaj! Kubo, to bola bomba. Hej. Tak si ho poslal. Takže môžeme ísť domov. Hej. Nie. Maruško, poďme aj my niečo prejesť. A poďme sa rozhodnúť, čo ideme robiť, lebo sú Mamina už volala. Už aj tak preťahujeme. 4 hodiny. 15:45 je. A kým umiem bajky. Ale podľa mňa sme všetci už takí unavení, nie? Nie sme. Podľa mňa sme. Dobre, to ti ešte dobre. Čo? Chce si vytlačiť na 5. krok. A veď je krátka šora, nedáme jedno funny. Tak dobre. Maroško mal taký nápad, že... Dobre. Hej, že už dajme si kľud s erou. A opatrne, hej. Poď. Ideme? Hej. Kľudne bež za ním. Kľudne, poď. Nie, fakt, ja už mám toho natočeného dneska habať aj trochu. Boha! Som chytil pedál! To bolo blbé rozhodnutie. Do prdele. Land the bike. Ale ani to, ani nie, že na ten prach sa dá zvyknúť, ale on ide klopku, ty ideš klopku a ja zrazu nevidím nič v tej klopke, lebo to celé sa takto rozvíri, v tej klopke ideš len asi tu bude mať grip. Kýval hlavou, môžeš. Kupko, ideš? Si hrdina, fest. Aj. Áno! No, pomalinky by sme už mohli ísť.
Tak a to je z našej otváračky Kalnice všetko. Dúfame, že ste si video užili a ak máte tip na nejaké ďalšie miesto, z ktorého by sme mohli spraviť vlog, dajte nám vedieť v komentári. Nie. Valíme. Ťa si dojazdili. Hej, určite, potrebujem ešte umývať bike a zajtra do školy.